Janko, aké to bolo vrátiť sa po 11 rokoch medzi susedov? Tak bolo to stredne ľahké, lebo som tu mal aj nejaké repliky, tak som sa tešil z toho normálne, inokedy som veľmi rád, že vlastne len pozerám a hrám to bez slov, jak sa hovorí. Takže toto bolo také trošku už taký postupím, jak sa hovorí normálne. Nebolo vám trochu ľúto, že ste sa v tej predchádzajúcej sérii neobjavili? Tak ja myslím, že postupne som zasa nejakým spôsobom tam dostal a to je dobre na tom, lebo hneď zo začiatku by to bolo, myslím si, ako také strmé, jak sa hovorí. Zaskočilo vás niečo medzi susedmi po 11 rokoch, po takomto čase, niečo, čo sa zmenilo? Ja si myslím, že atmosféra tu je vynikajúca v podstate a som veľmi rád, že nejakým spôsobom tú srandu môžeme prenášať na ľudí normálne. A tak sa teším z toho. Čo sa zmenilo na Františkovom otcovi za tento čas? No, že začal rozprávať plynulejšie a plynulejšie. Lebo predtým mu stačil ten televízor a to bolo na tomto fajn, akože, že som vedel hneď dopredu, že čo ma čaká.